Takže, bratia, sestry, vítam vás na dnešnej slávnostnej veľkonočnej bohoslužbe. A ako som spomenul, táto bohoslužba je veľkonočná, to znamená, budeme sa venovať téme Pesachu alebo Paschy, téme Veľkej noci, lebo Božie slovo hovorí, že toto je večné ustanovenie, ktoré dal Boh pre Izrael, aby si ho rok čo rok pripomínali. A my, novozmluvný Boží ľud, my tiež skrze Mesiáša, skrze Baránka Božieho Pána Ježiša Krista stali sme sa účastníkmi novej zmluvy a tým pádom stali sme sa aj účastníkmi tohto dedičstva. My, ktorí sme neboli ľudom, ktorí sme neboli dedičmi Božej slávy, Božích zasľúbení, synovstva, tak my sme sa skrze znovuzrodenie, skrze vieru v Krista stali dedičmi týchto zasľúbení a stali sme sa aj dedičmi Paschy, dedičmi Veľkej noci, stali sme sa aj dedičmi toho, že toto večné ustanovenie z roka na rok si môžeme spolu s Izraelom pripomínať, lebo v určitom slova zmysle sme sa stali súčasťou Izraela, boli sme naštepení do tejto olivy a berieme živinu z týchto koreňov, z týchto vzácnych koreňov z Izraela skrze Mesiáša a stali sme sa tiež spoločenstvom Izraela, stali sme sa nežidovskou časťou Izraela skrze krv Baránkovu, takže aj dnes budeme novozmluvným spôsobom účastní Pesachu, účastní Veľkej noci, oslavy Veľkej noci. A samozrejme, my sme dnes účastníkmi, písmo hovorí, lepšej zmluvy, ktorá je postavená na lepších zasľúbeniach, účastníkmi novej zmluvy, ktorej garantom je sám Boží syn Mesiáš, Pán Ježiš Kristus. A preto budeme v rámci bohoslužby aj prijímať zmluvný pokrm, budeme mať pánovu večeru, ktorá tiež, keď ju Ježiš mal s učeníkmi, keď jedol toto jedlo s nimi, tak bolo to súčasťou Pesachu, bolo to v podstate Pesachové jedlo, ale vrátime sa k tomuto, budeme práve o týchto veciach hovoriť, o význame Pesachu a Veľkej noci pre nás, pre dnešok. Takže poďme sa na úvod spoločne modliť, poďme spoločne uctiť Pána, poďme sa pokloniť pred Hospodinom, poďme pozdvihnúť svoj hlas k nebu a poďme sa spolu modliť. Haleluja, haleluja, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme oslavovať spolu s Božím ľudom po celom svete túto veľkonočnú nedeľu vzkriesenia. Ďakujeme Ti, že môžeme sa tešiť zo vzkriesenia, že Mesiáš, keď zomrel za naše hriechy, keď Pán Ježiš Kristus zomrel, prelial svoju krv, ďakujeme Ti, že nezostal v hrobe, ale vstal na tretí deň z mŕtvych a my Ti ďakujeme, že nielen si pripomíname túto udalosť, ale my Ti ďakujeme, že participujeme na tejto udalosti. My Ti ďakujeme, že sme sa stali súčasťou tejto udalosti vzkriesenia a my Ti ďakujeme, že už dnes náš duch bol vzkriesený, že sme sa narodili z Boha, že náš duch, ktorý bol mŕtvý pre naše hriechy a prestúpenia, bol oživený a je v nás večný nadprirodzený život skrze Svätého Ducha. My Ti ďakujeme, že sme účastníkmi tohto vzkriesenia a my Ti ďakujeme, že máme účasť na smrti Pána Ježiša Krista, na jeho vzkriesení. My Ti ďakujeme, že spolu s Kristom sme zomreli na kríži. My Ti ďakujeme, že spolu s ním sme boli vzkriesení. A my Ti ďakujeme, že máme nádej, že máme istotu aj budúceho vzkriesenia, kedy nie len náš duch, ale aj naša duša, naše telo budú obnovené a oblečieme neporušiteľnosť. Naše porušiteľné telo oblečie neporušiteľnosť. Slabé telo oblečie silu, dokonalosť, tak, Pane, ako Tvoje telo bolo oslavené, bolo vzkriesené a zobralo neporušiteľnosť. My Ti ďakujeme, Pane, my Ti ďakujeme za tento večný život, ktorý je v nás. My Ti ďakujeme, že Ty si nielen vstal z mŕtvych, ale že Ty žiješ v nás, vzkriesený Kristus a že my ako cirkev sme súčasťou tela Kristovho. My Ti ďakujeme, že spolu s Tebou sme boli na kríži, že spolu
s tebou sme vstali z mŕtvych a že dnes sme spolu s tebou posadení po pravici Otca v nebesiach nad každú moc, nad každú autoritu, nad každé panstvo a od tej chvíle sme vždy hore a nikdy nie dolu, sme hlavou a nie chvostom. My ti ďakujeme, Pane, za toto veľkonočné víťazstvo. My ti ďakujeme, že svojou smrťou na kríži si porazil toho, ktorý má moc smrti diabla, že svojim vzkriesením si porazil všetku silu nepriateľa a my ti ďakujeme, že môžeme byť účastníkmi tohto a že dnes môžeme oslavovať preliatú krv baránkovú, prijímať ju na svoje životy, že môžeme oslavovať to, že Mesiáš vstal z mŕtvych a že my máme účasť na tomto vzkriesení. Ďakujeme ti z celého srdca, skláňame sa pred tvojou slávou, pred tvojim majestátom a uctievame teba, Otče. Ďakujeme ti za tvoju lásku, za tvoje milosrdenstvo, za tvoju milosť, za tvoju vernosť. Ďakujeme ti, že aj dnes spolu ťa môžeme uctievať, Pane, vyvyšovať tvoje meno Ježiš, ktoré je meno nad každé meno. A prosíme ťa, Otče, aby ty si požehnal čas tejto bohoslužby, aby ty si požehnal ten čas, kedy sa budeme zaoberať tvojim slovom, aby si nám dal porozumieť tvojmu slovu, aby si nás posilnil, povzbudil tvojim slovom, aby bola posilnená naša viera, aby sme boli posilnení do ďalších dní, ktoré sú pred nami, v tom mocnom mene Ježiš. A všetok ľud povie amen, amen. Halelúja. Takže, bratia, sestry, ešte raz vás vítam na tejto bohoslužbe. Ako som povedal, budeme sa dnes venovať pasche alebo pesachu. Samozrejme z novozmluvného hľadiska. Neviem, či sa dostaneme aj k Exodu 12. kapitole, kde tento sviatok bol pre Izrael ustanovený a kedy ľudia prešli týmto pesachom, prežili tento pesach. Každopádne, ak sa tam nedostaneme, chcem vás povzbudiť, aby otvorili ste si dnes túto 12. kapitolu Exodu 2. knihy Mojžišovej a prečítali si tento príbeh. Lebo na to bol ustanovený tento sviatok, ako sme povedali, ako večné ustanovenie pre Izrael, aj pre nás, pre cirkev, aby sme pripomínali si toto mocné vyslobodenie z Egypta domu otrockej služby, ktoré Boh spôsobil v Izraeli. A taktiež novozmluvné naplnenie tohto proroctva, ktoré sa udialo počas veľkonočných sviatkov, kedy Mesiáš bol ukrižovaný, vzkriesený a ako som už povedal, pozrieme sa na to z novozmluvného hľadiska. Takže prečítajme si spoločne, si otvorme prvý list Korinťanom 5. kapitolu a budeme čítať od 6. verša. Takže prvý list Korinským, 5. kapitola od 6. verša. Nie je dobrá vaša chvála. Či neviete, že málo kvasu nakvasí celé cesto? Vyčistite starý kvas, aby ste boli novým cestom, veď ste nenakvasení, lebo aj náš veľkonočný baránok Kristus, aj náš veľkonočný baránok, Mesiáš, ten pomazaný, bol za nás obetovaný. Preto slávme sviatky nie v starom kvase, ani v kvase zlosti a nešlachetnosti, ale ako nekvasený v čistote, ako nenakvasený v čistote a v pravde. Amen. Takže aj apoštol Pavol vyzýva Korinťanov a my vieme, že v korinskej cirkvi, samozrejme aj tam boli aj mesiánski židia, ktorí vošli do plnosti svojho židovstva tým, že uverili v Pána Ježiša ako svojho Mesiáša, ako v Krista, ktorý bol zasľúbený, ale veľkú časť korinskej cirkvi tvorili kresťania z pohanov. A napriek tomu Pavol hovorí o Ježišovi ako našom veľkonočnom baránkovi a hovorí slávme sviatky. Takže Pavol vyzýval týchto kresťanov, týchto novozmluvných kresťanov, vyzýval k tomu, aby aj oni boli účastní sviatkov paschy, ktorá prebiehala v Izraeli. Samozrejme novozmluvným spôsobom poukazujúc, že našim veľkonočným baránkom je Kristus, je Mesiáš
Ale tu len chcem poukázať na to, že aj my novozmluvní kresťania oslavujeme Pesach, oslavujeme tieto sviatky a preto samozrejme ani nebudeme sa inej téme venovať, ale budeme dneska hovoriť o Pesachu. A Pavol na to vyzýval aj týchto kresťanov z pohanov, takže aj nás písmo pobáda, Svätý Duch pobáda k tomu, aby sme boli účastníkmi týchto sviatkov. Samozrejme, ako som viackrát povedal, s tým novozmluvným porozumením. Samozrejme, najprv sa pozrieme na predobraz tejto novozmluvnej udalosti, novozmluvného Pesachu, kedy Boží baránok, Pán Ježiš Kristus, zomrel a jeho krv bola preliata, ale pozrieme sa na tú udalosť, ktorá je opísaná v Exode v 12. kapitole a predsa len môžete si to nalistovať. A keď Pavol, teda keď Mojžišovi Boh povedal, aby tento sviatok bol daný ako večné ustanovenie pre Izrael, tak hovoril o tom, že keď sa ťa budú tvoji synovia pýtať, čo znamená tento bohoslužobný úkon, čo znamená táto oslava Veľkej noci, oslava Paschy, tak budeš hovoriť svojim potomkom, svojim synom, svojim vnukom, budeš hovoriť o tom veľkom vyslobodení, o tom najväčšom čine, môžeme povedať, ktorý Boh urobil v dejinách Izraela, kedy boli vyslobodení z domu otrockej služby, z Egypta, z moci faraóna, z útlaku, z otroctva a boli vyslobodení tým spôsobom, že Boh povolal Mojžiša, aby on vyviedol ľud z Egypta tým spôsobom, a o tom hovorí práve táto kniha Mojžišova, tým spôsobom, že povedal ľudu Izraela, aby pripravila si každá domácnosť svojho baránka a povedal, že ten baránok, veď môžeme si to prečítať, od 12. kapitole, od 5. verša. Váš baránok nech je bezchybný, jednoročný samček, vyberiete si ho z oviec alebo kôz. Budete ho opatrovať až do 14. dňa toho mesiaca, potom ho na večer zareže celé shromaždenie zboru Izraela. Nech vezmu z krvi a natrú obe veraje a vrch dverí tých domov, v ktorých ho budú jesť. Nech zjedia meso tej noci upečené na ohni, a nekvaseným chlebom a horkými bylinami nech ho jedia. Nejedzte z neho nič surové, alebo uvarené vo vode, ale len pečené na ohni, a to hlavu, nohy i vnútornosti. Nenechajte z toho nič do rána, a čo zostane z neho do rána, spálte na ohni. Na tento spôsob ho jedzte. Bedra majte podpásané, obu na nohách a palice v rukách, s chvatom ho budete jesť, je to Pascha Hospodinova. Lebo tej noci prejdem Egyptom, hovorí Pán, a pobijem všetko prvorodené od ľudí až po zvieratá. Nad egyptskými bohmi ja, Hospodin, vykonám súd. Krv bude vašim znamením na domoch, v ktorých ste. Keď uvidím krv, prejdem popri vás a nestihnem vás. Zhubná rana, keď budem trestať Egypt, nestihne vás zhubná rana, keď budem trestať Egypt. Tento deň bude pre vás pamätným dňom a budete ho svetiť ako sviatok Hospodinov z pokolenia na pokolenie, budete ho svetiť ako večné ustanovenie. 7 dní budete jesť nekvasené chleby, hneď v prvý deň odstraníte kvas zo svojich domovov, lebo každý, kto by od prvého až po 7. deň jedol kvasené, bude vyhladený z Izraela. Amen. Takže aká je situácia? Boh, keď pozdvihol Mojžiša, rozhodol sa, že naplní dávne proroctvo, ktoré dal Abrahamovi. Boh, môžeme čítať už v 15. kapitole knihy Genesis, v 14. verši, keď Boh uzatváral zmluvu s Abrahamom, keď dal na ňo spánok pri uzatváraní zmluvy, tak prehovoril k Abrahamovi a dal mu zasľúbenie, že jeho potomkovia, ktorí pôjdu do Egypta a budú tam cudzincami, tak po 400 rokoch budú vyslobodení z toho otroctva, z toho útlaku.
A toto proroctvo, toto zjavenie, ktoré Boh dal Abrahamovi, ktorý je ináč nazvaný prvýkrát prvým prorokom v Biblii, Abrahamovi ukázal prorocky toto, že Izrael bude vyslobodený, že jeho potomstvo bude vyslobodené. Takže po tých 400 rokoch Boh pozdvihol Mojžiša a ako sme čítali, začal súdiť Egypt, lebo Mojžiš prišiel pred faraóna, prišiel pre tohto panovníka a žiadal, aby ľud Boží bol prepustený, aby mohol sláviť sviatky hospodinové, ale čítame, že postupne faraón viac a viac zatvrdzoval svoje srdce, spoliehajúca na egyptské božstva, na moc, na jeho moc, na jeho vládu, ktorá spočívala a odvíjala sa od týchto egyptských božstiev. A preto Boh začal súdiť tieto božstva Egypta. Ako sme videli, nešlo len o vyslobodenie Izraela z rúk faraóna, z tejto krutej nadvlády faraóna, ale Boh popri tom súdil egyptské božstva, súdil tie padlé kniežatstva mocnosti, ktoré mali vládu nad Egyptom. A zjavil sa Boh, že on je jediným Bohom, že Boh Abrahama, Izáka, Jakoba, že Boh Mojžiša je jediným Bohom, stvoriteľom neba i zeme, on je vysloboditeľom pre svoj ľud, že on má večnú nadvládu, že on vládne nad všetkými kráľovstvami a začal postupne súdiť tieto božstva. Vieme, že viacero rán prebehlo, kedy Boh súdil tieto božstva Egypta. Napríklad bol boh Nílu, bola bohyňa nad žabami a práve s tým boli v súvise tie rany. Napríklad, keď Mojžiš položil, keď Mojžišova palica bola vložená do Nílu, tak Níl celý skrvavel a voda sa premenila na krv a Toto bol jeden z prvých súdov, ktoré sa udiali. Potom žaby sa rozmnožili a tá bohyňa, ktorá mala chrániť Egypt pred žabami, tak bola súdená a bolo zjavné, že nevie ochrániť, že nejde o žiadne božstvo. Takže takto postupne týmito ranami Boh, živý Boh súdil božstva Egypta a ľud Boží bol pripravovaný na vyslobodenie, až nakoniec posledná rana bola oznámená Mojžišovi, keď úplne sa faraón už zatvrdil a keď nebolo inej cesty, tak bol súdené samotné božstvo faraóna, lebo aj faraón a jeho syn prvorodený boli uctievaní ako božstvo v Egypte a bol uctievaný ako všemocný človek a súd nad faraónom, nad jeho synom nastal vtedy, keď Boh bil všetko prvorodené v Egypte od syna prvorodeného faraónovho až po prvorodené dobytka, až od prvého človeka v ríši faraóna až po posledného človeka, všetko prvorodené, či z ľudí, či z dobytka zahynulo. A preto k tomu muselo dôjsť, lebo faraón viac a viac, tak ako to prorocky bolo predpovedané, zatvrdzoval svoje srdce. A čím viac on zatvrdzoval svoje srdce, aj čítame v písme, Boh zatvrdil jeho srdce. A nakoniec došlo to až do toho bodu, kedy Boh hovorí Mojžišovi, že aby ani na nich neprišla táto rana, ktorá príde na celý Egypt, aby boli ochránení, tak hovorí, že prinesiete obeť tohto baránka, ktorý je bez vady, ktorý je bezpoškvrný, ktorý je bezchybný. A 14. dňa v tomto mesiaci proste bude to zvieratko zarezané a vezmu izopom z jeho krvi a natrú zárubne toho domu, v ktorom budú jesť Pesachovú večeru. A nanesú na veraje tých dverí, na tie zárubne, nanesú izopom krv baránkovú, krv tohto baránka a hovorí Hospodin, že ja budem byť Egypt, ale vás sa to nedotkne. Krv
krv ochráni, krv zmierenia, krv vykúpenia vás ochráni pred týmto súdom. A dokonca, aj keď pôjde anjel z húbca, tak budú chránené vaše príbytky. Ako sme už povedali, toto je predobrazom, prorockým predobrazom skutočného baránka Božieho, Pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za naše hriechy, tak ako hovoril Ján Krstiteľ, hovoril o Ježišovi, že aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy celého sveta, práve odvolával sa na túto udalosť a hovoril, že toto je ten baránok, že krv kozlov, bykov, ako neskôr čítame v liste Židom, oviec, nemôže odstrániť hriechy, môže len prikryť tieto hriechy, môže len dočasne pozdržať súd, ale nevie odstrániť hriechy, nevie vymazať hriechy. Toto vie urobiť len krv večného Božieho syna, ktorý sa stal človekom, ktorý ako jediný človek žil spravodlivý a preto on jediný mohol sa stať obeťou za naše hriechy. Na ňoho Boh mohol uvaliť, aj Boh na ňo uvalil všetky hriechy, neprávosti, všetok trest, lebo on jediný bol bez hriechu. On jediný nemusel zomrieť pre svoje hriechy a preto bol schopný zobrať na seba naše hriechy, obliesť si ten plášť našich hriechov, dokonca stať sa hriechom a zomrieť na našom mieste, namiesto nás, preliať svoju krv, ako je napísané, že bez vyliatia krvi, bez preliatia krvi, nie je to odpustenia hriechov. A tu chcem povedať hneď jednu zaujímavú vec, že krv baránka, krv Pána Ježiša Krista pôsobí, môžem povedať, na troch rovinách alebo troma smermi. A toto je dôležité si uvedomiť. Krv baránková je zmierujúcou krvou voči Bohu, voči Otcovi. Krv baránková je pôsobiaca a vieme ju uplatniť voči nepriateľovi, voči diablovi, voči zhubcovi. A krv baránková je tu kvôli nám, kvôli nášmu svedomiu. Len chvíľu sa tomuto povenujme. Videli sme, že písmo hovorí, že ja som to Hospodin, ktorý budem byť prvorodené z Egypta. Bol to Hospodin, ktorý priniesol tieto súdy na Egypt a on vykonával tento súd a vidíme, že krv baránková ochránila ľud Boží pred spravodlivým Božím hnevom, pred spravodlivým Božím súdom. A to isté hovorí písmo, že tá krv, ktorá bola preliatá, krv Pána Ježiša Krista, je zmierujúca obeť, je to zmierčia krv, krv zmierujúcej obete, ktorá vypôsobila zmierenie pred Bohom, lebo Boh je svätý, spravodlivý a Boh musel súdiť hriech, Boh musel súdiť hriešnika, ale Kristus zomrel na našom mieste. Kristus zomrel za hriechy všetkých ľudí, za každého hriešnika na zemi, bola preliata krv a táto krv sa stala zmierujúcou krvou a to, že táto krv je zmierujúcou krvou, táto zmierujúca obeť Pána Ježiša Krista pôsobí voči Bohu. Pôsobí voči Bohu, to znamená, že Boh nevykoná súd nad nami. Písmo hovorí, že už sme prešli zo smrti do života a že už nepôjdeme na súd v tom zmysle, čo sa týka večnosti. Nebudeme hodení do ohnivého jazera, do pekla, nepôjdeme do Šeolu, lebo Ježiš za nás prelial svoju krv, on sám trpel za nás na kríži, on sám trpel v pekle, v Šeoli a toto je pôsobenie voči Bohu. Čo chcem povedať, krv baránková je úplne dostatočná pred Bohom. Takto sme zachránení, takto sme ochránení a krv je dostatočná. Krv je úplne dostatočná. Naše spasenie, a týmto sa aj dnes posilníme svoju vieru, že naše spasenie je vykonané, je dokonané, ako povedal Ježiš, a nič nevieme k tomu pridať, nič nevieme z toho ubrať. Je to čisto na Božiu slávu, je to čisto práca Mesiáša. My sme vošli do odpočinku, do šabatu našej viery. My, ktorí veríme, sme vošli do toho odpočinku. Odpočinuli sme si od tej námahy získať si spasenie, ktoré si ani žiaden človek nemôže získať, ale vierou skrze Kristovú obeť na kríži, z milosti, zadarmo vošli sme do tohto spasenia.
Niekedy práve kvôli tomu, že ľudia sa nesústredujú na krv a neupnú svoju vieru na krv, ale nejak sami seba pozorujú, strácajú istotu spasenia. Strácajú takú istotu v Bohu, ktorú môžu mať práve kvôli krvi. Zvyknem to niekedy povedať na takomto príklade. Predstavte si dve rodiny, ktoré, tam veľa rodín bolo, ktoré potreli tieto zárubne krvou baránkovou. Predstavte si jednu rodinu. Takú bohabojnejšiu rodinu, posvetenejšiu rodinu, vedeli, čo ich čaká, posvetili svoje životy, v pokoji prebehol celý deň, v modlitbách, v príprave, na Pesach. A keď prišiel súd od Hospodina, tak tento súd minul ich príbytok. Aniel súbca sa ich nemohol dotknúť, musel preskočiť. Prečo? Nie pre ich pobožnosť, nie preto, že v pokoji Božom prežili celý deň, nie preto, že dokonale posvetili svoje životy, ale preto, lebo krv. Uvoľnili vieru v krv baránkovú a natreli svoje príbytky krvou baránkovou. To isté, predstavte si druhú rodinu, ktorá nebola tak posvetená, ktorá napríklad neprežila celý deň v pokoji, ale došlo nejakým napätiam, došlo nejakým hádkam, došlo k nejakým veciam, ktoré zaťažili svedomie týchto ľudí, ale rovnako krv baránkova ochránila aj týchto ľudí. Asi je zjavné, čo tým chcem povedať. Niekedy ľudia pozerajú na svoj život a pýtajú sa, či sú dostatoční, či sú dostatočne pripravení na vytrhnutie, na vyslobodenie, či sú dostatočne posvetení. Samozrejme, my dneska ešte povieme aj niekoľko slov o posvetení. Ale čo sa týka záchrany od Božieho súdu, čo sa týka ochrany pred zhubcom, toto sa deje na základe krvi baránkovej, ktorá bola nanesená na naše životy, keď sme uverili v Krista, keď sme sa dali pokrstiť. Lebo písmo hovorí, že keď sme uverili v Krista a keď sme sa dali pokrstiť, Krista sme si obliekli a vtedy sme týmto izopom potreli veraje našich životov, zárubne našich životov, lebo aj život jednotlivca je chrámom, je príbytkom Svätého Ducha, je príbytkom nášho ducha a my sme naše príbytky potreli krvou baránkovou, keď sme vyznali Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa Pána, dali sme sa pokrstiť, vtedy sme tým izopom natreli naše príbytky a odtedy, ako sme uverili a dali sme sa pokrstiť, platí to, čo povedal Ježiš, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. A v tomto je naša istota, priatelia, bratia a sestry, v tom je naša istota, nie v tom, či sme dostatočne sa dokázali posvetiť, v tom, či sme už dokonali, pokiaľ sme tu na zemi, sami o sebe nikdy nebudeme dokonali. A ľudia, ktorí tomuto nerozumejú, mnohokrát diabol ich vie zneistiť, čo sa týka istoty spasenia. A preto som povedal, že krv je nielen voči Bohu, že krv bola absolútne dostatočná pre otca, krv baránkova, ale aj my musíme uznať v našom svedomí, v našom vedomí, že krv je dostatočná. Preto list Židom hovorí, že krv je dostatočná očistiť naše svedomie. Svedomie nás, ktorí veríme. V našom svedomí my už nemáme žiadne vedomie hriechu. Žiadne vedomie hriechu. Lebo Pán Ježiš Kristus zaplatil cenu za všetky naše hriechy a keď sme vošli do Krista, obliekli sme si jeho svetosť, obliekli sme si jeho spravodlivosť a Boh na nás pozerá ako na synov, ako na dcery. My sme si obliekli jeho spravodlivosť a keď Boh na nás hľadí, sme spravodliví v ňom, v Kristovi. Ako on si na kríži obliekol plášť našich hriechov, my sme si obliekli plášť spravodlivosti a Boh, keď na nás hľadí, keď nepriateľ na nás hľadí, aj my, keď na seba hľadíme, potrebujeme sa vidieť ako ľudia, ktorí sú čistí, svätí, spravodliví a týmto chcem, aby sme sa povzbudili. Pre Boha, keď išiel a keď prinášal súd, ktorý bol spravodlivý na celý Egypt a na Bohu Egypta, tak preskočil príbytky
Božieho ľudu, zmluvného Božieho ľudu. Tam, kde videl krv, preskočil. A to je Pesach. To je preskočenie Hospodinovo. Že Hospodin preskočil tam, kde videl krv. A taktiež my, keď uznáme, že ako je krv dostatočná pre Boha, aj v našich očiach musí byť krv dostatočná a vtedy vieme mať istotu spasenia, lebo nezakladáme ju na našich skutkoch, nezakladáme ju na našom dostatočnom posvetení, na našom dostatočnom modlitebnom živote, na našej dostatočnosti, na našich skutkoch. Samozrejme, my konáme skutky, lebo milujeme Boha. My nekonáme skutky preto, aby sme boli ospravedlnení. My zachováme Božie prikázania, tak ako povedal Ježiš, lebo milujeme Pána. Každý, kto miluje Pána, zachováva jeho prikázania, ale my nezachováme prikázania, aby sme boli spasení. My nerobíme dobré skutky, aby sme sa zapáčili Bohu. My v slobode Božích detí konáme dobré skutky, lebo vieme, že nie na základe tých dobrých skutkov, nie na základe toho, čo my robíme alebo nerobíme, sme odsúdení alebo sme spasení. Naše spasenie, naša záchrana pred spravodlivým Božím hnevom a súdom spočíva jedine v krvi baránkovej. A toto je istota našej duše, toto je pevná kotva našej duše, toto je istota našej viery. A do tohto vás chcem povzbudiť, priatelia, aby spoľahli sme sa na krv baránkovú. Aby spoľahli sme sa na krv Pána Ježiša Krista, lebo je dostatočná pre Boha. A taktiež nech je dostatočná pre naše svedomie, lebo písmo hovorí, že keď je naše svedomie očistené krvou baránkovou, vieme s plnou smelosťou, s plnou dôverou prichádzať k trónu milosti. So smelosťou vieme prichádzať k trónu milosti. Naopak, čítame v Jánových listoch, píše Ján, že keď nás odsudzuje srdce, vtedy nemáme dostatočnú smelosť vo viere. Ale keď nás srdce neodsudzuje, vtedy sme smelí. Vtedy sme smelí. A preto vieme byť smelí vo viere, lebo nemáme vedomie hriechov. Lebo sme smelí vo viere. A aj keď padneme do hriechu, nemáme vedomie hriechov, lebo krv baránkova nás očistila a samozrejme Svätý Duch nás usvedčuje z hriechu a my tie hriechy zanechávame preto, lebo milujeme Pána, lebo ho chceme uctiť našim životom, lebo nechceme, aby sa hriech nás zakorenil, aby naše srdce stvrdlo, ale nemá to nič spoločné s našim spasením. My sme spasení z milosti, zadarmo, skrze vieru a toto je naša pevná istota. A povedal som ešte jednu vec, že krv nepôsobí len smerom k nášmu svedomiu a k Otcovi v nebi, k Bohu, ale krv tiež pôsobí smerom voči nepriateľovi. A tu vidíme, že nielen išiel Hospodin, v písme, pri Exode vidíme, že nielen, že Hospodin išiel a priniesol súd na Egypťanov, na bohov Egypta, ale vidíme aj to, že písmo hovorí o anielovi schúbcovi. A hoci Hospodinov súd preskočil, my vidíme, že bol tu ešte aniel schúbca a aniel schúbca je predstaviteľom diabla, ktorý prichádza, aby kradol, aby zabíjal, aby ničil, aby prinášal deštrukciu. Je to padlý aniel, je to schúbca a on je zlodej. To znamená, on prichádza, aj keď nemá právo. On prichádza, ale písmo hovorí, že takisto v krvi baránkovej sme chránení nielen pred spravodlivým Božím hnevom a pred jeho súdmi, ale sme chránení pred diablom, sme chránení pred démonmi, sme chránení ochrana v krvi baránkovej. Je to krv, ktorou sme boli vykúpení z rúk diabla. Nie je to len krv, ktorou sme boli zmierení s Bohom, je to krv, ktorou sme boli vykúpení z rúk diabla. Ako hovorí písmo, nie striebrom a zlatom, ale krvou nepoškvrneného bezvadného baránka Božieho Pána Ježiša Krista, touto vzácnou a svetou krvou. Prvý list Petra 1.19. Touto vzácnou krvou baránkovou sme boli vykúpení. Čiže sme zmierení. Zmierenie voči Bohu a vykúpenie z rúk diabla.
Boli sme držaní ako otroci, boli sme v otroctve Egypta, v otroctve faraóna, ale boli sme vykúpení krvou baránkovou. To znamená, že diabol už nemá právo uvaliť na teba choroby. Diabol nemá právo ťa držať viac v chudobe, lebo Ježiš neniesol iba naše hriechy, ale písmo hovorí, že Ježiš sa stal prekliatím. On sa stal zlorečeným. On niesol našu kliatbu, naše zlorečenstvo, list Galackým 3. kapitola 14. 15. verš. On sa stal zlorečeným. On sa stal prekliatým, aby my sme mohli byť požehnaní v ňom. Aby Abrahamové požehnanie prišlo na naše životy a takto platí o nás. A toto treba vierou prijať, tomuto treba veriť, toto treba vyznávať, že som požehnaný človek. Že Abrahamovo požehnanie je na mne. Že anjel z húbca nemôže prísť. A je potrebné pokrývať svoje životy krvou baránkovou každý deň v modlitbe. Toto je potrebné prehlásiť, že ja pokrývam svoj život, životy svojich detí, všetkého majetku, všetkého, čo mi patrí, svoju domácnosť, svoj príbytok, svoj život, životy svojich detí, všetko, čo je pod mojou autoritou, všetko, za čo mám zodpovednosť, prikrývam krvou baránkovou a diabol nemôže prísť, nemôže hubiť, nemôže ma okradnúť, nemôže priniesť záhubu, nemôže priniesť choroby, nemôže priniesť kliatbu zákona, nemôže toto priniesť na mňa. Aj v tomto chcem vás povzbudiť, aby sme dôverovali krvi baránkovej, že máme nielen spasenie, nielen zmierenie, ale je to výkupná krv, nás vykúpila z rúk diabla a ochraňuje nás rovnako pred zhubcom, ochraňuje nás rovnako pred morom, ochraňuje nás pred epidémiami. Toto treba vierou prijať, toto treba vyznávať, treba dať svoje životy pod krv Pána Ježiša Krista. A tak ako som povedal, že naša viera a krst bol, vtedy sme natreli tú krv, tak takisto aj keď vyznávame Božie slovo, keď vyznávame jeho krv nad našimi životmi, aj vtedy natierame dveraje, aj vtedy natierame veraje našich dverí, aj vtedy natierame tie zárubne našich životov, našich príbytkov, našich domácností, všetkého, čo máme, natierame krvou baránkovou. A ako anjel súbca musel preskočiť, aj tu musí preskočiť. Čo je dôležité povedať, že nedeje sa to automaticky, ale deje sa to skrze vieru, skrze vyznanie našich úst. To je ten izop, ktorým natierame veraje našich príbytkov. Takže Pesach hovorí o krvi, ktorá bola preliata, o krvi baránkovej, ktorý zástupne zomrel kvôli nášmu vyslobodeniu, kvôli nášmu zmiereniu, kvôli nášmu spaseniu. A potom, samozrejme, je tu druhá časť, ktorú pripomína aj apoštol Pavol. A to chceme tiež zdôrazniť, lebo aj Pavol to zdôrazňuje, lebo zároveň so sviatkom Pesachu Paschy ruka v ruke ide sviatok nekvasených chlebov. Vieme, že ako prebehol Pesach, alebo takto, sviatok nekvasených chlebov a čo k tomu hovorí Pavol? Čo k tomu píše Pavol? Či neviete, že malo kvasu nakvasí celé cesto? Vyčistite starý kvas, aby ste boli novým cestom, veď ste nenakvasení, lebo aj náš veľkonočný baránok Kristus bol za nás obetovaný. Preto slavme sviatky nie v starom kvase, ani v kvase zlosti a nešlachetnosti, ale ako nenakvasení v čistote a v pravde. Takže, priatelia, tu je povzbudenie do posvetenia. Povedal som síce, že naše spasenie je nie závislé na našom posvetení. Naše spasenie je z milosti, zadarmo skrze vieru v krv baránkovú. Zmierujúcu, vykupujúcu krv baránkovú, ktorú aplikujeme vierou na svoje životy, vyznaním na svoje životy, krstom na svoje životy, Pánovou večerou aplikujeme krv baránkovú na svoje životy, týmto zmluvným pokrmom. Ale napriek tomu, že naše spasenie nie je zo skutkov, napriek tomu, že naše spasenie nie je kvôli nášmu posvecovaniu sa, aj napriek tomu apoštol Pavol vyzýva, aby sme slavili tieto sviatky v nenakvasenosti hriechom. Hovorí, že hriech je kvas. Že hriech je kvas,
A nie len hriech samotný, ale aj spoločenstvo s ľuďmi, ktorí vydali svoje životy hriechu, neprávosti. Napríklad Ježiš hovorí, aby chránili sme sa kvasu Sadukajov a Farizejov. To znamená, že aj napríklad naše spoločenstvo s ľuďmi, ostatnými má byť posvetené, ale nie tomu sa chcem venovať. Na toto chcem dať dôraz, že máme svietiť sviatky nie v starom kvase, v kvase zlosti, nešlachetnosti, hovorí, že toto je kvas hriechu, ale v čistote a v pravde, čiže v posvetení, a vyčistite starý kvas. A potom upozorňuje na to, že preto treba vyčistiť starý kvas, lebo malo kvasu na kvasi celé cesto. Čo sa dialo v Izraeli počas sviatku nekvasených chlebov? Čo sa dialo pred Pesachom, pred Pesachovou slávnosťou? Izraelci mali jednu dôležitú úlohu vyčistiť svoje príbytky od kvasu. Od kvasu, aby nebol kvas v ich príbytkoch, lebo tento kvas reprezentoval, tak ako to Pavol skrze Svätého Ducha vykladá novozmluvným spôsobom, tento kvas reprezentoval hriech. A preto prorocky bolo dôležité, aby tento symbol bol dokonalý, bolo dôležité, aby oni vyčistili svoje príbytky od kvasu. Aj my sme príbytkom Svätého Ducha. Aj naše telo je príbytkom, našim príbytkom našho vnútorného človeka. Aj my svoje príbytky potrebujeme vyčistiť od kvasu. A preto vás chcem povzbudiť, priatelia, aj seba, aj vás, k tomu, aby aj tieto veľkonočné pesachové dni, ktorými prechádzame, aby boli časom posvetenia, nie preto, aby sme boli spasení, ale preto, že sme spasení. Nie preto, aby sme sa zapáčili Bohu, ale práve preto, že pre krv baránkovú sme sa už zapáčili Bohu. Boli sme vyslobodení od súdu a teraz z vďačnosti, z milosti dokonajme svoje spasenie, hovorí písmo. Z vďačnosti, z milosti posveďme svoje životy. Prečo? Aby kvás nenakvasil. Písmo nás totiž varuje a hovorí, a na toto chcem dať dôraz dnes, že málo kvasu nakvasí celé cesto. Niekedy, samozrejme, keď sa týka veľkých hriechov, ľudia, kresťania, zbavili sa veľkých hriechov. Nie je to tak, že kresťania by vo veľkom smilnili, cudzoložili, krádli, vypovedali nejaké veľké klamstvá, preklínali druhých ľudí, zavraždili niekoho. Ale písmo hovorí, že málo kvasu nakvasí celé cesto. Čiže nejde len o veľké hriechy, nejde len o veľkú intenzitu hriechov, ale písmo hovorí, že je potrebné v tomto čase, samozrejme, má to byť náš životný štýl, ale obzvlášť v čase veľkonočných sviatkov, obzvlášť v čase Pesachu, je potrebné čeknúť svoj život, preklepnúť svoj život. A tak, ako v tej izraelskej domácnosti otec spolu s deťmi zobrali sviecu a chodili po celom dome, dokonca vieme, že a v niektorých aj dnešných židovských rodinách sa to robí. A vieme aj z histórie, že ešte ten otec poroznášal niekedy kvások po dome a tento kvás hľadali a odstraňovali, aby celá rodina, aby deti naučili sa tomuto princípu odstránenia kvasu. Tak ako oni zobrali tú sviecu, my vieme, že sviecou pre naše chodníky, sviecou, ktorá odhaľuje temnotu, je slovo Božie, tak aj my potrebujeme zobrať sviecu Božieho slova a taktiež svieca je Svätý Duch, ktorý žije v nás, je to svetlo, plameň Hospodinov, tak potrebujeme, aby aj v tieto dni svetlo Božieho slova, plameň Svätého Ducha, aby sme zobrali a prešli celý príbytok, celú domácnosť, prešli svoje životy, aby keď prejdú dni Pesachu, keď prejdú dni sviatku nekvasených chlebov, aby naše životy boli nenakvasené. A niekto povie, to sa týka Izraela, to sa týka židovstva, prečo o tom hovoríme, tak ešte raz chcem pripomenúť, že toto Pavol píše nielen mesianským židom, ale toto píše aj kresťanom z pohanov v Korinte a hovorí im, aby
slávili týmto spôsobom tieto sviatky. Čiže súčasťou skutočného kresťanského slávenia Veľkej noci je posvetenie sa, je to, aby sme so všetkou vážnosťou zobrali naše posvetenie. A práve v týchto dňoch, v ktorých žijeme, ale dokončím myšlienku. Malo kvasu nakvasí veľa cesta, nakvasí celé cesto. Toto chcem povedať, že človek si povie, veď nežijem v nejakých vážnych hriechoch. Proste človek si ale možno je vedomý nejakého hundrania, reptania vo svojom živote, nejakého negativizmu. Keď človek začne byť hundravý, reptavý a keď to v pravý čas neodstráni, tak toto má tendenciu rásť. Ten kúsok kvasu má tendenciu a schopnosť nakvasiť celý tvoj život. A bude čoraz viac hundrania, bude čoraz viac reptania. Napríklad, preto je potrebné chrániť dobré duchovno-morálnu čistotu vo svojom živote, duchovno-morálny stav, v ktorom sa nachádzame, lebo človek môže sa začať zahrávať v oblasti čistoty, neviem, pustiť nejaké nečisté myšlienky do svojho života, nejaké fantázie, a keď sa s týmto nevysporiada, za chvíľu môže klikať na internete na stránky, na ktoré nie je potrebné klikať, stane sa otrokom pornografie a potom, keď toto neodstráni zo svojho života a povie si, veď nejak si to ospravedlní, tak za chvíľu prejde určitý čas a neostane len otrokom pornografie, ale už vie urobiť také veci, ktoré by nikdy neurobil, vie sa stať smilníkom, cudzoložníkom a to len preto, že na začiatku nejednal s nečistými myšlienkami, len preto, že na začiatku nejednal alebo v pokročilom stave nejednal s pornografiou, nejednal s vecami, ktoré boli v jeho živote, ktorých si bol vedomý. A ja som uvedol len niekoľko príkladov. Možno si človek povie, že veď ja nie som klamár, ale posunie niekde, povie nejaké polopravdy, povie nejaké veci trošku posunie, aby aj ten brat bol spokojný, aj ten brat bol spokojný, aj aby to celé navonok vyzeralo nejakým spôsobom. Písmo hovorí, že vaše áno nech je áno, vaše nie nech je nie a čo je na to je od zlého. Neexistuje nejaká šedá zóna v tomto a máme byť ľuďmi pravdivými, pravdomluvnými. Satan je otcom lži. Boh je pravdivý Boh, plný pravdy, plný svetla. Takže ja som len vymenoval niekoľko oblastí, priatelia. Písmo napríklad hovorí, kto sa hneva na brata, je vrahom. Čiže aj hnev voči niekomu obrovským problémom môže byť horkosť, neodpustenie, medziľudské vzťahy. Priatelia, chcem vás povzbudiť, aby naozaj v tieto dni dali sme priestor Svätému Duchu, aby sme zobrali tú sviecu Svätého Ducha, sviecu Božej prítomnosti, sviecu Božieho slova a aby toto svetlo dopadlo na naše životy. Ako budeme čítať ešte v texte pred Večerou Pánovou, tam je napísané, aby sme súdili samých seba, aby neboli sme odsúdení so svetom. Takže povzbudzujem vás, aby v tieto dni sme boli ľuďmi, ktorí súdia samých seba. Ja nehovorím, že máme žiť v odsúdení, v nejakom pietistickom spôsobe života, kedy hľadáme chyby na sebe a žijeme pod odsúdením. Naopak, ja som vás dnes povzbudil, aby sme nežili pod odsúdením, aby sme verili v spravodlivosť, ktorú máme v Kristovi Ježišovi, ale z lásky k Bohu. Aby sme žili život uctievania, ktorý je vôňou pred tvárou našho Otca, aby sme boli vôňou Kristovou, naše slova, ktoré vychádzajú z našich úst, naše skutky, aby sme žili na Pánovu ľúbosť, aby, ako hovorí písmo, aby sme žili na jeho slávu, aby sme vedeli prinášať ovocie. Lebo keď kvás nakvasí v našom živote, stávame sa neúčinnými, hriech nás spomaluje, hriech zatvrdzuje naše srdce a hoci sme spasení z milosti, zadarmo skrze vieru, hriech vie tak zatvrdiť srdce človeka, že v určitých momentoch človek sa vie odvrátiť od Krista, človek vie zaprieť Pána a vidíme, že človek vie stratiť svoje spasenie. Človek vie nielen, že v slabej chvíľke padne do hriechu, ale človek vie zostať trvalo v hriechu, zatvrdiť svoje srdce, až nakoniec odíde od Krista, stráca svoje spasenie a to len preto, že nejednal s hriechom na počiatku. A tieto dve veci, ktoré sme zdôraznili, si vôbec neprotirečia a my ich potrebujeme udržať v rovnováhe,
A sviatok Paschy, Pesachu, toto vie udržať v rovnováhe. Na jednej strane, spasení, zachránení sme pre krv baránkovú, ale napriek tomu, že nie sme spasení kvôli posvedcovaniu našich životov, že nie sme spasení tým, že posvedcujeme svoje životy, sviatok nekvasených chlebov, Pavol to tak vykladá, aby sme boli nenakvasení, lebo málo kvasu nakvasí celé cesto. Takže a ja povzbudzujem seba, povzbudzujem vás, aby sme v nenakvasenosti žili, aby sme odstránili kvas. A obzvlášť, ako som povedal, v tomto čase, v ktorom žijeme, lebo vidíme, že nastúpili sme naozaj do posledných dní. Ja som presvedčený, že aj s tou pandémiou, ktorá sa teraz prehnala svetom, že čoraz častejšie budeme zažívať takéto veci. Samozrejme, za posledných 100 rokov môžeme vidieť, že sme naozaj v posledných dňoch. Národy povstávajú proti národom. Prvá, druhá svetová vojna, mnoho iných vojen, zemetrasenia, mori, pliagy rôzne, vlnobytia, strach prišiel na národy v takej intenzite, ako tomu ešte nikdy nebolo. Ale teraz vchádzame do naozaj poslednej fázy, posledných čias. A ako v Egypte Boh súdil, ako Boh súdil božstva národov alebo Egypta, tak aj Boh dnes bude súdiť božstva národov, bude súdiť tie kniežatstva, tie mocnosti, ktoré sú nad národami, a vidíme, že začína sa všetko otriasať. A nech to poviem znova, ako som povedal na každej bohoslužbe, odkedy prišla táto pandémia koronavírusu, a vidíme, ako sa otriasajú národy. Bude to čoraz intenzívnejšie, bude to čoraz väčšie, tieto otrasania budú čoraz silnejšie, ale bratia a sestry, my pamätajme, že pre nás sú to dni víťazstva. Pre nás to nie sú dni prehry. Otriasať sa bude všetko, a preto posilníme, posveďme svoje životy, aby sme boli neotrasiteľní, aby sme boli súčasťou neotrasiteľného Božieho kráľovstva. A aj tieto veci pre Boží ľud sú požehnaním, lebo otrasú všetkými vecami, ktoré sú otrasiteľné v našich životoch. Ale to je milosť Božia, lebo tieto súdy otrasú aj našimi životmi, ale my sa posilníme v Pánovi a učiníme naše životy ešte viac neotrasiteľnejšími tým, že budeme svoje životy ďalej a istejšie budovať na Božom slove, vovádzať ich do harmonie s Božím slovom, budeme budovať životy na Božom slove, a to sú tie neotrasiteľné životy postavené na pevnom základe. A preto sa aj dnes povzbudzujeme do posvetenia, alebo vchádzame do týchto dní, kedy naše životy potrebujú byť neotrasiteľné. Lebo Boh prichádza súdiť národy, a súd bude čoraz intenzívnejší, a samozrejme písmo hovorí, že my sme vyňatí spod týchto súdov. Ako Izrael, na Izrael neprišiel žiaden z tých súdov v Egypte, o ktorých sme čítali, ktorý prišiel na Egypt, Boh ochránil ich a ochránil ich aj spod tej skazy prvorodených. A takisto aj v tej dobe súdov bude Boh chrániť svoj ľud. A ako nastal exodus, nastane aj nebeský exodus, kedy budeme vytrhnutí k Pánovi, a keď prídu tie skutočné súdy, keď v plnosti sa vylejú Božie súdy, tie, o ktorých píše kniha Zjavenia, tak vďaka Pánovi my už tu nebudeme. My budeme na svadbe baránkovej, a preto písmo hovorí, a aj Pesach mali ako sláviť v spechu. To znamená, mali byť pripravení, mali mať topánky obuté na svojich nohách, palice držať vo svojich rukách, mali mať bedra opásané. Nechcem to nejak alegoricky, teda symbolicky vykladať, lebo aj obuv, aj opasok, aj tá palica, všetko má svoj duchovný význam, ale nechcem to celé nejak zduchovniť, chcem povedať ten prvotný význam, že je potrebné byť pripravený pohnúť sa. A keď dôjde k exodu, keď dôjde vytrhnutiu, aby bol si pripravený sa hýbať, takže priatelia, aj v exode, v Pesachu vidíme, aby sme boli pripravení, keď príde ten hlavný súd od Boha, aby my sme boli vychvátení, lebo my nie sme dedičmi súdu, ale my sme dedičmi záchrany, a my budeme vytrhnutí, my budeme zachránení, a potom
sa upevní vláda Antikrista. To hovorí písmo, že Antikrist nemôže v plnosti byť zjavený, nemôže v plnosti prebrať vládu, dokiaľ je tu ten, ktorý ho zdržuje. To hovorí list Tesaloničanom. A to je Svätý Duch prebývajúci v cirkvi, to je cirkev. Ale my, keď budeme vytrhnutí, vtedy sa v plnosti vyleje Boží súd. Ale predtým, než v plnosti sa vyleje Boží súd, vidíme, že čoraz viac, čoraz intenzívnejšie dochádza k predporodným bolestiam a tá doba, ktorá nás čaká, je dobou naozaj pôrodných bolestí. Tá doba naozaj bude ťažká. Toto musíme pochopiť, toto musíme v písme vidieť, že táto doba bude ťažká. Že skončil taký light time aj pre cirkev, ale v tom všetkom súžení, ako hovoril aj Pavol, cez mnohé súženia musíme prejsť do Božieho kráľovstva. My nevieme, do akej miery nastane prenasledovanie, do akej miery doľahnú všetky tie súdy, ale ešte raz hovorím, hoci čas bude ťažký, cirkev v tom vyjde víťazne. Čím viac bude tma husnúť nad národami a bezbožnosť a temnota, písmo hovorí, nad tebou vzíde sláva. Čoraz viac odpadli kresťania pôjdu do odpadnutia, čoraz viac bezbožnosť a demonizácia bude pokrývať bezbožný svet, o to viac nad tými, ktorí nasledujú pána, vzíde Hospodinova sláva. Ľud Boží bude čoraz slávnejší, prejavy Božej slávy budú o to mohutnejšie, o to väčšie. Aj v Egypte, keď boli vyslobodzovaní ľud Izraela, bol to ťažký čas. Bol to ťažký čas. Aj pre Izraelcov to bol ťažký čas. Keď doľahli rany na Egypt, bol to ťažký čas. Ešte im pritvrdili prácu, zakázali im bohoslúžby. Bol to ťažký čas. Bol to ťažký čas pre Izrael, bol to ťažký čas pre Egypt, ale Izraelci v tom prešli víťazne. Hoci prídu ťažké časy, bratia a sestry, dobrá správa je to, že v tom všetkom my môžeme a my budeme víťaziť. Krv Baránkova nás chráni od súdov Božích, krv Baránkova nás chráni aj pred zhubcom, ktorý by chcel napadnúť naše životy. A Boh oslávi v tieto dni svoj ľud. Sláva Božia spočíne na nás v mohutnej miere a preto my nie sme pesimistickou cirkvou, preto my nie sme pesimistickými kresťanmi, ktorí hovoria, prichádzajú ťažké časy. Veď pred chvíľou si povedal, že budú ťažké časy. Áno, ale v tých časoch budeme slávne a dokonale víťaziť skrze Ježiša Krista. Slávne víťaziť budeme na každom mieste. Slávne triumfovať a zjavovať vôňu jeho slávy. Toto sú ťažké dni, ale sú to dni zjavenia Božej slávy na jeho ľude. Zázraky, uzdravenia, vyslobodenia budú o mnoho častejšie, o mnoho intenzívnejšie, o mnoho väčšie. Čím bude husnúť temnota, tým bude husnúť aj Božia sláva na nás. Bratia, toto je čas veľkej žatvy, ktorá prichádza. Preto písmo hovorí, že to sú dni veľkej žatvy. Preto Ježiš povedal, že jedno zo znamení jeho príchodov bude to, že evanjelium bude kázané všetkým národom. Evanjelium kráľovstva, evanjelium slávy, evanjelium moci. Nielen evanjelium odpustenia hriechov, ale evanjelium kráľovstva. To znamená, že kráľovstvo Božie, nadvláda Božia bude demonštrovaná. Satanova porážka bude demonštrovaná. Ako Mojžiš a Áron demonštrovali moc Božiu. Palicou autority, palicou viery, ktorú dal Boh do ich rúk. Aj my budeme nadprirodzene demonštrovať Satanovu porážku. Kúzelníci, čarodejníci Egypta sa pokúsili napodobiť všetky zázraky, ktoré urobil Mojžiš a Áron. Ale vieme, že nakoniec Mojžišova, Áronova palica požrali tie palice Egypťanov. Tie hady požrali tie hady. A víťazstvo vždy bolo spolu s Božím ľudom, spolu s Mojžišom, spolu s Áronom. A preto dnes Pesach nevykladáme len tým klasickým spôsobom, ako doposiaľ. Dnes môžeme vidieť aj tento Pesach z tejto eschatologickej perspektívy, z tejto eschatologickej doby, v ktorej začíname žiť. Toto má byť povzbudením a toto nech je povzbudením pre teba. Že musíme zostať radikálni počas týchto dní. Preto som vás aj minulú nedeľu povzbudzoval, bratia a sestry, aby sme sa modlili v duchu, aby sme boli silní v duchu,
aby sme budovali neotrasiteľné kráľovstvo. A dnes sa povzbudzujeme posvetiť svoje životy, ako len vieme, byť radikálni v posvetení, ale daj si pozor, aby ťa diabol nepriniesol do odsúdenia, že nedostatočne si sa posvetil, že tu si padol, tam si zlyhal, lebo hoci my z lásky k Pánovi a kvôli našej efektivite, kvôli prinášaniu Božej slávy, posvecujeme svoje životy. Neposvecujeme svoje životy kvôli spaseniu. Krv baránkova nás zachránila, nás spasila. Ale keď vidíš, do akých dní ideme, vidíš, že je to povzbudenie k radikalite, k posveteniu, je potrebné povstať na vnútornom človeku. To proroctvo, ktoré som spomínal z Izajaša 60. kapitola, hovorí, tak povstaň a svieť, lebo temnota prikrie národy, ale nad tebou vschádza sláva Hospodinová. Tak povstaň, bratu, povstaň, sestra, a svieť. Potrebujeme povstať, potrebujeme svietiť, potrebujeme zažiariť, lebo je pripravená obrovská Božia sláva, ktorá príde na Boží ľud. Ježiš si príde pre slávnu cirkev, bez poškvrny. Všetky tie prebudenia, ktoré boli v histórii, všetky ako riečky, ako rieky, ako prítoky, sa vlejú do jednej veľkej rieky. Takisto Božia sláva, Božia moc, ktorá sa prejavila v dejinách prebudení, sa prejaví v tejto poslednej žatve. Čaká nás najväčšie prebudenie, najväčšia žatva, najväčšie zjavenie Božej slávy. Ježiš si príde pre víťaziacu slávnu cirkev. Nie pre zničenú, ktorá sa len doplazí do jeho náručia. Keď Ježiš príde pre cirkev, bude slávna, víťaziaca, bez poškvrny, bez vrásky. Nepríde si po cirkev, na ktorej Antikrist stojí na krku a už je pripravený ju zabiť. Nie. Priatelia, my budeme zjavovať a demonštrovať satanovú porážku a zjavovať Božiu slávu v tieto dni. A tak ako Mojžiš s Áronom demonštrovali satanovú porážku, ako Boh bol s nimi, bude s nami. Ako oni zažili exodus, aj my zažijeme nebeský exodus. Preto opášte svoje bedra. Preto topánky nech sú obuté na našich nohách. Topánky evanjelia. Nech palica Božej autority je v našich rukách a nech sme pripravení pohnúť sa za Pánom, kamkoľvek ide baránok. Nie len pohnúť sa za Pánom, keď zatrúbi trúba Božia a budeme vychvátení do nebies, ale aj v tieto dni, ktoré prichádzajú, Písmo hovorí o charakteristike Božích ľudí, že kamkoľvek šiel baránok, išli za ním. Buďme ľuďmi, ktorí nasledujú baránka, buďme ľuďmi, ktorí nasledujú Pána. A ako som povedal, priatelia, potrebujeme prikrytie krvou baránkovou. Prikrytie krvou baránkovou sme zobrali do svojho života, keď sme uverili v Krista, keď sme sa dali pokrstiť. Prikrývame krvou baránkovou svoje životy vtedy, keď vyznávame krv Kristovu, keď vyznávame meno Pána Ježiša Krista, keď vyznávame Božie zasľúbenia, Božie slovo nad našim životom. A ako som povedal, pokrývame svoje životy krvou baránkovou aj vtedy, keď prijímame tento zmluvný pokrm Pánovu večeru. A ako som avizoval počas týždňa, budeme aj teraz mať Pánovu večeru. Verím, že pripravili ste si maces, nekvasený chlieb, pripravili ste si víno a aj doma môžete zobrať Pánovu večeru, či už ako jednotlivci sledujete túto bohoslužbu, alebo ako rodina. Tak zoberieme teraz tento zmluvný pokrm a Písmo hovorí, že ten chlieb, ktorý lámeme, je spoločenstvom tela Kristovho. To víno, ktoré pijeme, je spoločenstvom krvi Kristovej. Takže aj teraz zoberieme tento zmluvný pokrm a budeme mať účasť na tomto zmluvnom pokrme. A aj toto je spôsob, ako krv Kristova pokrie naše životy. Takže budeme sa spolu modliť, budeme spolu vzývať Pánove meno a budeme veriť v moc Kristovej krvi. Budeme sa modliť, aby Boh nám dal milosť tieto dni posvetiť svoje životy, aby nás milosť Pánova pripravila na tie dni, týždne, mesiace, roky, ktoré prichádzajú. A dnes som chcel upevniť vieru v krv baránkovú, v krv Pána Ježiša Krista. A ako som povedal, tá večera, ktorú mal Ježiš so svojimi učeníkmi,
kedy ustanovil tento zmluvný pokrm, pokrm novej zmluvy, tak to bola Pesachová večera. Aj v tom môžeme vidieť to prepojenie Pesachu, starej zmluvy a novozmluvného naplnenia, kedy Ježiš z Nazareta sa stal týmto veľkonočným baránkom, ktorý reálne odstránil naše hriechy a naše hriechy sú odstránené. Týmto chcem ukončiť túto bohoslužbu. Bratu, sestro, tvoje hriechy sú odstránené, tvoje hriechy nie sú len prikryté, sú navždy zmité krvou baránkovou, sú odstránené raz a navždy. Naše hriechy sú odpustené, odstránené a my sme obliekli Božiu slávu, Božiu spravodlivosť. Takže aj teraz budeme sa modliť a budeme spoločne príjmať tento zmluvný pokrm. Haleluja, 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 haleluja. Nebeský Otče, my ti ďakujeme za tento zmluvný pokrm, ktorý máme. My ti ďakujeme za tento nekvasený chlieb a za toto víno, Pane, za nekvasený chlieb a víno, ktoré majú bratia a sestry vo svojich príbytkoch. My ti ďakujeme, že aj teraz môžeme príjmať tento zmluvný pokrm, Pane, a my veríme to, čo hovorí tvoje slovo, že tento maces má spoločenstvo s tvojim telom, ktoré bolo vydané za nás na dreve kríža. Že toto víno, ktoré budeme príjmať a piť, má spoločenstvo s krvou Kristovou. A my ti ďakujeme, že dnes, keď budeme príjmať tento zmluvný pokrm, posilní sa v nás nebeský život, posilní sa v nás večný život, lebo ty hovoríš, kto by jedol tvoje telo a pil tvoju krv, má večný život v sebe. A ja ti ďakujem, Pane, že aj touto duchovnou cestou, skrze vieru, keď budeme jesť tento chlieb a piť toto víno, môžeme príjmať tvoje telo a tvoju krv. Môžeme príjmať všetky benefity, celé to dedičstvo, ktoré je súčasťou abrahamovských požehnaní. A ja ti ďakujem, Pane, že teraz, ako budeme príjmať tento zmluvný pokrm, Pane, ja ti ďakujem, že tieto benefity Božieho kráľovstva, tieto abrahamovské požehnania sa naplnia na našich životoch, Pane. A my veríme, Pane, tak ako tvoj ľud, keď vychádzal z Egypta, Pane, tvoje slovo hovorí, že neodišiel na prázdno, ale so zlatom a striebrom odišiel a že všetci, ktorí vyšli z Egypta, boli nadprirodzene uzdravení a všetci, ktorí vyšli, boli držaní v nadprirodzenom zdraví a v nadprirodzenej sile počas ďalších dní putovania na púšti, Pane. My ti ďakujeme, Pane, že keď si zomieral na dreve kríža, keď si bol bičovaný, tvoje krvavé rany nám priniesli nielen odpustenie hriechov, ale nám priniesli uzdravenie. Tvoje slovo hovorí, že ty si schudobnil na dreve kríža, aby my sme mohli byť obohatení v každej oblasti našho života, aby nebeská prosperita, aby ekonomická, finančná prosperita prišla do našich životov. Ty si na kríži zlomil aj kliatbu chudoby, aj kliatbu každej choroby. Ty si zlomil každú kliatbu, každé zlorečenstvo, každú generačnú kliatbu. My ti ďakujeme, Pane, že my už nie sme pod týmto prekliatím, ale my sme pod tvojim požehnaním. Otče, my ti ďakujeme, že ako budeme príjmať tento zmluvný pokrm, my ti ďakujeme, že ty budeš uzdravovať svoj ľud. Ja sa modlím, Otče, keď bratia a sestry budú príjmať, Pane, tento pokrm, nech sú uzdravení tí, ktorí potrebujú uzdravenie. Nech sú vyslobodení tí, ktorí potrebujú vyslobodenie. Nech finančné požehnanie príde na každého jedného, Pane. My ti ďakujeme, Pane. My ti ďakujeme za večný život, ktorý sa v nás posilní, Pane, aj teraz, keď ťa budeme ctiť týmto zmluvným pokrmom. Haleluja. Prosím ťa, Otče, požehnaj ten chlieb, požehnaj to víno v každej domácnosti. Haleluja. Ďakujeme ti, Pane, že aj týmto ťa môžeme uctiť, že aj týmto ťa môžeme vyvýšiť. Ďakujeme ti, že aj týmto môžeme prijať krv baránkovú, posilniť krv baránkovú na našich životoch. Príjmame prikrytie krvou baránkovou. My ti ďakujeme, že tvoja krv nás očisťuje permanentne od každého hriechu, od každej neprávosti. My ti ďakujeme za spravodlivosť, ktorú máme v tebe. My ti ďakujeme za uzdravenie, za každé požehnanie. A ja sa modlím, Pane,
aby v tieto dni, Pane, sme vedeli byť nielen tí, ktorí prijímajú, ale aj tí, ktorí prinášajú požehnanie do životov ďalších ľudí. My ti ďakujeme, že ako si povolal Mojžiša, aby bol vysloboditeľom, my ti ďakujeme, že aj nás povolávaš v túto hodinu, Pane, aby sme priniesli vyslobodenie, Pane, pre mnohých ľudí. A ja ti ďakujem, že nás neposielaš s prázdnymi rukami, ale že si dal palicu autority mena Ježiš. Že si dal schopnosti, Pane, nadprirodzené schopnosti, nadprirodzenú silu Svätého Ducha na nás. A my ti ďakujeme, že mnohí ľudia budú vyslobodení. A my sa modlíme, Pane, aby v tieto dni, v tieto týždne, mesiace, ktoré sú pred nami, aby si nás použil, Pane, aby mnohí ľudia boli vyslobodení zo svojho trápenia a zachránení pre večnosť. V mene Pána Ježiša Krista. A všetok ľud povie amen, amen. Takže, priatelia, teraz je čas, aby zobrali ste zmluvný pokrm. Halelúja. Haleluja. Takže som rád, že aj dnes sme sa mohli posilniť Božím slovom a ako som už viackrát povedal, my nerobíme, alebo nie sme účastní teraz len biblického vyučovania, ale konáme bohoslužbu, prijímame zmluvný pokrm, uctievame Pána v našich modlitbách a taktiež súčasťou našej bohoslužby je to, že uctievame Pána z našho majetku. Takže aj teraz je čas, aby sme oddelili, aby sme priniesli svoje dary, svoje obete, aj z finančného požehnania, ktoré nám Pán dal. Takže tým spôsobom, ako to robíme, buď do tých obálok, ktoré máš oddelené, môžeš priniesť svoj desiatok, na budovu, čo odkladáš, alebo svoje dary, svoje obete, alebo samozrejme elektronicky cez internet banking vieš priniesť aj svoj desiatok, vieš dať na budovu, vieš priniesť dary, obete. Takže aj teraz v tomto čase bohoslužby oddiel tieto peniaze, prinies tento dar, túto obeť, lebo teraz je čas bohoslužby, teraz je náš čas dávania. A ako na každej bohoslužbe, aj teraz samozrejme ešte niekoľko oznamov na záver, chcem pripomenúť niekoľko vecí. Tak, ako máme vo zvyku, bude prebiehať internetová skupina pre tých bratov a sestry, ktorí sú súčasťou zborov, ktoré pastorujem. Bude prebiehať internetová skupina aj tento štvrtok o 18:00. A samozrejme môžete posielať svoje otázky cez www.slido.sk, na ktoré ak bude čas, budeme odpovedať, alebo na koľko bude čas, budeme odpovedať. A podotýkam, že tá skupina, ktorá býva, že to nie je, aby sa to ďalej šírilo, je to skôr taký priestor, kde máme taký pre vnútrozborové zdieľanie sa, je to také menej formálne ako táto bohoslužba, takže je to určené pre bratov a sestry z našich zborov, čiže poprosím vás nahrávku tej skupiny, nech sa to nešíri, ten kontakt na skupinu nech sa nezdieľa, lebo je to pre tých bratov, sestry, ktorí sú súčasťou našej služby. Ak som minule povedal, aj iní bratia, niektorí takto fungujú, a verím, že to je aj správne, aby aj nielen takto na verejnosti sme spolu mali takýto verejný styk v online priestore, ale aby sme mali aj taký uši priestor na tej domácej skupine. Takže domáca skupina vo štvrtok o 18:00. Naďalej budú prebiehať bohoslužby v nedeľu o 17:00. A čo chcem pripomenúť, každý útorok prebiehajú pôsty, tak každý útorok prebiehajú pôsty, takže aj ten útorok, ktorý je pred nami,
Viete, že prebieha postná reťaz, ako to oznámil senior pastor Jardo, pokračujeme a vždy ako zbory máme podelené jednotlivé dni. Naše zbory majú utorok, takže keď nemôžeš v utorok, samozrejme môže aj v iný deň sa postiť, alebo niekto možno sa aj bude dlhšie postiť, ale určite naša zodpovednosť je vykryť utorok, takže povzbudzujem všetkých do pôstu. Žijeme naozaj v pohnutej dobe, v dobe, kedy sa rozhoduje o mnohých veciach. Je potrebné modliť sa, postiť sa za vládu, za premiéra, ministra aj školstva, ale zdravotníctva som myslel, ale aj celú vládu, parlament, potrebujú obrovskú múdrosť v tieto dni, milosť od pána. Takže treba si dať pozor na negativizmus, hundranie, reptanie. Znova pripomínam, sú veci, ktoré my nevieme vidieť, nevieme im rozumieť, nemáme toľko informácií, ktoré majú oni. Robia rozhodnutia na základe tých informácií, ktoré oni majú, ktoré my nemáme. Čiže o mnoho lepšie rozumajú veciam. Našou zodpovednosťou je nereptať, našou zodpovednosťou je modliť sa, žehnať im. Takže preto sú aj pôsty a samozrejme je potrebné modliť sa za žatvu posledných dní, je potrebné modliť sa, postiť sa za konkrétnych ľudí, ktorým kážete evanjelium. Povzbudzujem vás znova, nájsť si spôsob, ako kazať evanjelium aj tieto dni, či už v online priestore, telefonicky, alebo keď v rámci práce, predsa aj keď minimálny, ale je nejaký kontakt s ľuďmi, takže nech odrážame Krista, nech kážem evanjelium, nech je Pán oslavený aj v tieto ďalšie dni, týždne, ktoré sú pred nami. Majte sa dobre, bratia, sestry, ako sa zvykneme lúčiť, buďte šťastní, buďte radosní, lebo Pánova radosť je našou silou. Majte sa dobre, šalom, šalom.